Dámy a páni, chlapci a devčatá, víta ťa Motobulhár. Vítam ťa pri mojom videí, aby som ti odprezentoval túto neskutočne nádhernú a brutálnu motorku. V prvom kole sa chcem poďakovať Styxu v Bratislave, pobočke, ktorá mi poskytla vám odprezentovať túto nádhernú motorku, a kde si ju môžeš prísť vyskúšať. Aj iné pochopiteľne motorky, aj už môj ikonický V-Strom 800D, na ktorej mám viac než 17 krajín, viac než 24 tisíc kilometrov za jeden rok. A ktorý som mal prvý v Československu, práve vďaka Styxu v Bratislave, za čo im patrí moja nesmierna vďaka. Každopádne, dneska tu máme GSX 8R a motorku mám na 2 hodiny. A teraz si povieš, no tak čo nám on povie, keď tú motorku má na 2 hodiny? Bacha! Ja ti hovorím, že som na tom motore urobil viac, než kdokoľvek v Československu. O tom motore viem viac. Prečo? Lebo práve tento istý motor mám na V-Strom 800D, ktorý je nelen, že som mal, ako som spomínal, prvý v Československu, ale už mám na ňom cez 24 tisíc kilometrov. Takže nenájde sa v republike niekto, kto by ti objektívnejšie a spoľahlivejšie mohol povedať o tom motore. To, čo sa tu ale mení, na to mi 2 hodiny stačia, na to, aby som ti objasnil, jak skvelá táto motorka je. Ale aby som začal hovoriť o tejto motorke, tak musím začať úplne od začiatku. A začiatok sa datuje do roku 2023 na EICMA, kde ukázalo Suzuki svoju vrcholovú verziu, a to V-Strom 800D, ktorú mám, pri ktorej som sa hneď zamiloval, a vlastne kde som volal hneď do Styxu, hneď ten deň, a hovorím, ja tú motorku chcem a chcem ju mať prvý. A ty hovorili, my ešte o tom ani nevieme, informácie to je teraz na EICMA. Ja som bol taký, že ja som písal do Japonska. No proste zbláznil som sa. Založil som na to Facebookovú skupinu, ktorá bola dlhý čas najväčšia na svete, a teraz je v top 3 bez podpory Suzuki. Čiže tie je skvelé. Každopádne, a je tam cez 11 tisíc spokojných užívateľov, to je najlepšia recenzia na svete, a zároveň, jak som spomínal, už mám na tom cez 17 krajín, 24 tisíc kilometrov, celoročné jazdenie, minus 11, plus 50, no čo ťa napadne, proste šílenství. On-road, off-road, aj dráhy. Ale začalo to D-čkom, vrcholovou verziou, potom došlo 8S-ko, to znamená na háček, a potom došlo GSX 8R. Ja keď som to videl, na prvých fotkách, tak ja som sa do toho zamiloval. Už teraz mám dve výtky k tomu, ktoré ti poviem až na konci videa, a bude to aj smerované Suzuki, ale tá motorka, ako ja hovorím, to je neskutočné. O to skorej. No a následne na to prišla cestovná verzia V-Stromu, ktorú úplne nevidím v tom úplne zmysel. O to skôr, že zaplatíš o 1000 eur menej a máš síce 19-ku vpredu, ale nenastaviteľný podvozok. Za tých 800-900 eur navyše sa fakt oplatí zobrať D-čko a mať väčší potenciál z obidvoch svetov. O to skôr, že sa bavíme o víťazu Alpen Master, čo je najťažšia vyraďovacia súťaž v Európe, kde V-Strom rozsekal úplne každého. A nebol jediný. To isté sa stalo s príchodom 8S-ky na háčoch, a to isté sa 8R-ky. Nebudem hovoriť to GSX, je to trošku dlhé, 8R-ky. Segment športových motoriek sa vráca, za čo sme neskutočne vďační. Všetci motorkári nám búchajú práve za srdca. Konečne sa vracajú tie jogurty, konečne sa vracajú tie športové motorky. Si zober, Honda prišla s CBR 600 RR, bomba, ne? A máme tu Apriliu 660-ku. Hovorím všetky konkurencie tohoto. Apriliu 660-ku RS-u, alebo tu ono, ale bavme sa o RS-e, OK. Máme tu Daytonu od Triumfu, kde zobrali motor z Tridentu a urobili Daytonu. Super, takže to máme. A máme tu napríklad R7-ku, ktorá nahradila R6-ku. Štvorválec, ktorý sa točil do 15, 16, 17 tisíc kilometrov, až mi srdce plače. Každopádne, R7-čka, každý, kto sa škrabal na hlave, si hovorí CP2-ka, vieš, ako do superšportu, bacha, Yamaha to robila fakt ortodoxne, tam tie palice sú fakt športové, len, keď to porovná s týmto, stále je to menší výkon a stále je to dvojhrnek, a stále je to skôr na, neviem, tá R7-čka je taká radikálnejšia, a na veľké okruhy jej chýbajú dva válce. Čo si budeme rozprávať? Každopádne, som strašne rád, že tento segment športových motoriek zas začína naberať na obrátkach a trh ho chce. Dokonca padajú rekordy, čo sa týka v predajnosti. Ani sa nečudujem. A vieš, kto je víťaz tomu všetkému? 8R. Áno, bola najväčšia súťaž v Európe a takisto aj v Amerike, a výhercom je 8R-ko. A teraz si povedzme prečo. Nepozerá sa na superšport, bacha. Pozerá sa na
športovú motorku, univerzálnu športovú motorku. Ale dopredu ti povieme, že sa nejedná o taký nudný univerzál, že ako si môžeš povedať, že je zo všetkého trochu, ale vlastne v podstate nič. Zabudol som aj povedať CB 650R. Ne RR, ale R, ktoré je vlastne jeho konkurenciou, aj keď má štvorválec, ale bavíme sa o segmente športovo vyzerajúcich motoriek alebo športových motoriek so športovým potenciálom. Počkaj, ide mi Lojza, toho nechám prejsť. Aj on občumuje túto nádhernú motorku. A čo je tiež v tom istom segmente, napriek tomu, že má 4 válce, ale je to športovo, jogurtovo vyzerajúca motorka. Každopádne, tie sa považuje za univerzál, čím aj je, lebo to není superšport. Každopádne, ale športový potenciál má ohromný práve vďaka tomu, že to môžeš točiť do stratosféry. Milujem štvorválce. Ale, má to svoje ale. U toho štvorválcu sa v podstate do šestky nič nedeje. Môže to mať aj nováčik. Toto skôr ne. Áno, teraz niekto hovorí, veď aj na litri sa dá naučiť. Dá, ale aj sú plné pomničky okolo cest. Prichádzame k 8R-ke a práve prečo vyhrala nad ostatnými motorkami v tomto danom segmente, nad všetkými, ktoré som menoval, a ešte CF ma tu prichádza so svojím trojhrnkom, ale ten príde až na budúci rok v tej danej kubatúre, tak je to práve to, že Suzuki vypočula prosby motorkárov. To, čo chceme my všetci. Čo to je? Športovú motorku, ktorá nelenže brutálne vyzerá. Pozri na to, jak to vyzerá. To píše, to sa nese. Ten dizajn je nenormálny. Takže chceme športovú motorku, ktorá nelen tak vyzerá, vieš, ale aj má športový potenciál. A máš tu, a to prichádzame k motoru, a tu máš motor, ktorý zdedil z víťaza Alpenmaster, to znamená zo Suzuki Vestom 800DE, ktorá ako jediná, je to dvojválec, pochopiteľne, není to V-čko, ale imituje to V-čko, keď si tam dáš ľaďak, budeš neskutočne spokojný. Už toto má dobrý zvuk, lebo tam ten malý fifuliek je vyvedený hneď ti pod prdelo, takže to krásne počuješ, hlavne tam od 6000 vyššie, ale ľadičku musíš. Každopádne, má to 83 koni, veľmi solidné, a aj keď tie kone by sme skôr, keby sme sa bavili o tej dráhe, že tam by sme na to snáď pozerali, ale má to 78 Nm a to je palba. To je palba. Mimochodom, ešte keď sa bavíme k tej kategórii, dopredu ti hovorím, a to nemusím byť Baba Vanga ani Nostradamus, že aj Honda, keďže má Transalpa a Horneta dvojvalcového, tak logicky musí prísť aj z CB 750R, bude to ďalší rok, bude to síce prekvapenie, ale je to celá logický krok, takže určite príde aj motorka v takomto segmente, keďže aj Honda chápe, že je potom boom a je na to dopyt. No a jak som hovoril, chceš športovú motorku? Máš ju. Ktorá dobre vyzerá? Máš ju. Ktorá má skvelý výkon? Máš ju. Nadúpaná elektrika? Áno. Ktorá sa dá vypnúť? Jasné. A vzadu 180-ka. Boom. A je tu 8R-ka, práve preto vyhrala. Vrátim sa k tomu motoru. 83 koní, 78 Nm a to je zaujímavé pri dvojválci. A tam je celé to merito veci. Motor je klenot. Počuje správne klenot. Ak história si bude pamätať na nejaké zaujímavé dvojválce, tento tam určite rozhodne bude, preto dojde do Styxu do Bratislavy alebo hoci kde a si to vyskúšať určite jednoznačne. Budeš vyškerený, to ti garantujem. Spodné a stredné pásmo otáčok je fenomenálne. Jak napríklad spomínaný motor, ktorý má Hornet a bude mať určite aj takáto nejaká športová motorka alebo Transalp, sa síce vytáča, ale to stredné a nízke pásmo otáčok není tak brilantné, jak je tu. Tu je to proste zábava. A tam vlastne sa budeš ti pohybovať úplne najviac. To znamená, to aj práve vy, dúfam, že to bude počuť, lebo rovno začína vietor, tam aj sa budeš pohybovať najviac. To znamená, v nízkych a stredných pásmo otáčok, lebo táto motorka kde? Bude teda na dráhu? Vôbec ne. Áno, voľné jazdy na Slovakia Ringu si s tým určite dáš. Jasné, prečo by to nezvládla? To keď otočíš, to letí jak sproste. Ten motor je fenomenálny a zároveň má patentovaný cross balance. Ako prvý začali u V-Strom, ale to je ten istý motor, sú tam dva vyvažováky v 90 stupňovom uhle na seba, ktoré vlastne eliminujú vibrácie dvojválcov. Všetci poznáme, jak vibruje dvojválec. Tuto ti to pod, najmä tomu prdelo, nevibruje. A ani do stupačiek to nejde, ani do riaditiek to nejde. A ty cítiš vibrácie, ale tie, ktoré chceš.
vibrácie moci, vibrácie sily, ale je to tak plynulé, že máš niekedy pocit, že si fakt na trojhrnku alebo štvorhrnku. V meste určite. Vôbec to nevibruje. Je to fakt skvelé. Vyskúšaj si to, tak kultivovaný motor si ešte nezažil u dvojvalcu. A pri 800-ke. A je to na dráhu? Áno, jak som spomínal. Tvári sa to športovo, takže treba to zobrať na dráhu, ale teraz je otázka, ktorú. Veľký okruhový deň, jasné, že to zvládne, lenže je to dvojválec. Tam patrí štvorválec. Proste to tak je. Ten dvojválec, no čo ja viem, že by... Takto ti poviem, ruku na srdce, okruhár by si to nekúpil. Na okruh. Ale bacha, ne na malý. Na malom okruhu to bude kráľovať. A teraz prichádzam kvôli čomu, prečo. Lebo na tých malých okruhoch, ak sú motokárovi, ja nehovorím, že to nemôže ísť na veľký okruh, jasné, ale ten, kto to bude myslieť vážne, už si vymení palice a tak ďalej. Ale a, čo tým chcem povedať, na malom okruhu máš neskutočný krúťak a tam výkon nerozhoduje. Tam ťa zožere v kľude niekto aj s polovičnou kubatúrou, lebo vie lepšie jazdiť než ty a tam ti ten výkon je na hovno. A práve tu to máš 78 Nm. Zdvíha sa to na jednotke, zdvíha sa to na dvojke, daj si tam Ačkovú mapu, ide to fakt jak stekle, je to odaná radosť, je to generátor radosti a zároveň tvoj nový psychiatr, je to fakt skvelé. Takže na malých okruhoch to bude na zblaznenie. Na okreskách s tým budeš kráľovať, lebo ty keď niekde s tým zastavíš, tak všetci na to budú kúkať, ty to vybele jak blázen. Všetci by sa chceli na tom zviesť, všetci môžu v Stixe, ale zároveň v tých zákrutách, jak sa to prehadzuje, má to 205 kg váhu. Čo znamená, plne natankované, pri 14-litrovej nádrži, všetci tvrdia, že to má dojazd 333 km, ja ti hovorím, že taký dojazd nebudeš mať ani na fotke, ne kvôli tomu, že by to nezvládlo. Ekonomika motora je fenomenálna. Ty dokážeš ísť v meste za 3,8. Keby to išlo ešte menej, tak to začne ten benzín vyrábať. Ale toľko nebudeš, lebo ten motor je tak hravý. Vieš, chápeš, keby si mal v loptu, tak si ju nebudeš len tak šúpať, ale budeš do neho kopať. To proste, ten motor ty chceš, to je proste fakt ako... Proste za 3,8 mu budeš jazdiť len v zápchách, lebo aj to 2 sekundy, dokým to neotočíš. Reálne jazdiť za 4,5 a keby si tomu fakt že upaloval, tak si na 6. Úžasná ekonomika. A kto z nás kúka na ekonomiku? Takže keď s tým budeš behať do práce, tak budeš neskutočne prekvapený, jakú máš športovú motorku a že to žere po 4 litre. Na 8 kilo. Bravo Suzuki. Na čo tá motorka je teda určená? Čiže iba na malé dráhy, občas na veľkú a do zákrut? Ne, vôbec to není pravda. A to je práve, prečo je tá motorka tak fenomenálna a prečo by si ju mal vyskúšať. Tá motorka je na denné používanie. Čiže ty si môžeš zobrať na háč 8S-ko, ale v živote... Vždycky by som si zobral 8R-ko. Za prvé to vypadá bombasticky. Priťahuje to pohľady ľudí a aj ženského pohľavia pochopiteľne. A zároveň je to, tá ergonomia tej motorky je tak skvelá, o ktorej ti teraz poviem, že ty tam neležíš jak na supersporte, jak na R7, že nejsi zalahnutý na tom, ale ty môžeš byť krásne vystretý s jemnou prehnutou rukou, takže ty dokážeš jazdiť aj vystretý. Jasné, že my športovejší jazdy sa trošku skrčíme pri tej akcelerácii, takže tá ergonomia motorky je fakt príkladná. Si zober, že ja mám 190 cm, 192 cm. Som narastol. Každopádne si zober, teraz to uvidíš. Chápeš? Ja som v prirodzenej pozícii a nemusím byť na tom, jak na supersporte zaláhnutý. Ďalšia vec, prečo je to na každodenné používanie, že tým, že máš tá ergonomia toho tela, toho posedu, ten jazdecký štýl je takýto prirodzený a tie palice nie sú úplne dole, ale zároveň sú veľmi športové, veľmi krásne, moc sa mi páči ten priestor jazdca, tak ťa nebolia ruky, zabudni na bolesti hánok, ale teraz prichádzam k tomu najdôležitejšiemu, čo trápi 99% športových motoriek a to je sedlo. Už pri V-Strome 800D, keď prídeš do Stixu a stráčiš, tak si povieš, to je iná dimenzia. To není jak tá, čo dostaneš hoci kde inde tú základnú, tú latrínu a tak si to potom musíš dať prešiť a dávaš si tam gelové vložky a špekuluješ, jak tú prdel nejakým spôsobom, jak jej pomoc. A ja mám 192 cm a stupačky tým, že nejsú tak ďaleko a sú krásne, dá sa povedať nižšie, nejsú tak vysoko a ďaleko, tak ja mám krásny úhol kolena, tým pádom mňa nebolia kolena.
nejsem unavený na tej motorke a zároveň ma nebolí na tom predel. Toto zobrať do Alp, sa tam zabijem, sa tam zblázním s tým. To je ako, viem si s tým predstaviť, urobiť 800 km úplne v pohode. Na iných latrinách som urobil veľa viac, na šupu. Hej. Takže, čo sa týka univerzálnosti, to je proste bomba. Takže o motore sme si už povedali, 78 Nm točák, 82 koní, 2 vyvažováky, skoro žiadne vibrácie, alebo také respektíve, ktoré chceš. A máš tam 3 jazdné režimy A, B, C a plne otvorený prásk, to tam budeš mať 99,9%. Keď začne pršať, si tam dáš B, to znižuje na polovicu a potom je C, ktoré je úplne priposranejšie. Raz som ho využil na Vestrome v Chorvátsku, kde bol taký strašný lejak, to keď som snáď až iné, že to bola prietrž, kde auta sa šmykali a išli centimetrov, alebo stáli. Ja jediný som išiel a som to ocenil. Tie mapy majú odlišný, diametrálne odlišný charakter, takže to není tak, že má tá motorka mapy a v podstate necítiš ani rozdiel, rozdiel je obrovský, stále budeš jazdiť na Ačku. Potom si tam môžeš nastaviť trakčnú kontrolu od 1 do 3, 1, že nad tebou pán Božko trošku eliminuje tvoje chyby a sleduje zadné koleso, to je skvelé, to odporúčam, ale vie si ho pochopiteľne aj vypnúť a má tú najlepšiu trakčnú kontrolu na svete. Dá sa s tým robiť s touto motorkou strašný bordel. Takže neodporúčam to začiatočníkom, ale skúsený sa na tom strašne vybláznia. Zároveň, aj keď si nikdy nechcel moc športovú motorku kvôli tomu, že ťa bolel chrbát, kolena a je to nepohodlné, tak s týmto sám sa bude dať cestovať. Tu dáš si tangvák alebo toto. Áno, môžeš zobrať aj buchtu na kávu, ale je to len tak, ako na frajerinu. Toto na dvoch nikdy nebude. To len tak, vieš, po okolí s frajerkou, jasné, alebo s milenkou, ono závisí, aké má šťastie, každopádne pre jedného fakt super. A hovorím, tá motorka je pohodlná. To znamená, to je pre mňa akože, najviac som odvarený z dvoch vecí. Na motore, ktoré mám 24 000, myslím si, že si sadnem tu a si poviem, no dobre, už ma to nevie prekvapiť, ja z toho Vestramu neviem zliesť predele, celoročne, hovorím minus 11 a stále sme jazdili, lebo ten motor to je klenot. Poď si to vyskúšať, daj si to na Ačko a budeš vyškerený. Nebudeš hľadať ďalej. Zároveň táto motorka je najväčšou devizou, je práve tá ergonomia, čo sa týka kolien, posedu, že ty na to môžeš behať do práce, môžeš na tom behať úplne všade a na to mi stačili práve tie 2 hodiny. Motor je úplne super a teraz prichádzame k tomu najdôležitejšiemu a to je podvozok. Na rozdiel od D-čka, čo je vrcholová verzia, ale je to predsa len adventure motorka, tak tam je plne nastaviteľný podvozok vpredu aj vzadu. Tuto nie je nastaviteľný podvozok, tu si môžeš len vzadu C kľúčom si môžeš nastaviť predpretie pružiny. Stačí to? Stačí to, ty blázen, za tú cenu? Predáva sa to pod 10 000 €, 9 235. Tu máš tú správnu sumu, lebo si to teraz nepamätám. Je to bezkonkurenčná cena na to, že dostaneš motor z víťazu Alpenmaster, univerzálnejšiu motorku, športovú motorku nepoznám, ktorá fakt športová je a zároveň ti hovorím, si tam môže zobrať tangvak aj s tým do Alp a nebude ťa boleť predel, nebudú ťa boleť nohy, nebudeš na tom unavený a budeš zjapať od radosti v každej jednej horskej vlásenke. Na to tá motorka je. Ja nepoznám lepší univerzál, jak je práve toto. R7, moc radikálna, 650 od Hondy, R-ková. Super, jasné, ale vlastne do 6, do 7 sa v podstate nič nedeje. Toto je oveľa hravejšie, zábavnejšie, dynamickejšie a spĺňa všetky tie dané kategórie. Áno, nemá 4 válce, ale pri tejto motorke, pri tom motori je to devíza. Ver mi, vyskúšaj to, Styx. Dokonca tu máš aj číslo nalepené. 0908 260 904. Si to pretoč po konci videa, zavolaj tam, nech ti túto modrú kočku rezervujú. Farby. Máš modrú, máš čiernu a máš striebornú. Všetky vypadajú skvele, ale počkaj si do konca videa. Počkaj. Takže k tomu podvozku. Je nenastaviteľný, iba vzadu sa dá predpetie, sú tam upside downy, uhol sklonu je 65 stupňov, ale musím ti povedať, že vôbec to tej motorke nevadí, lebo je nastavený fenomenálne. Ak si môžeš všimnúť,
Macko to zobral síce sedmičku medzi pole, tak som nechcel sklamať, to je asi štandard, tak som to tiež zobral na rozmatené cesty, ale zobral som to na rozmatené cesty práve kvôli tomu a ne na malý okruh, lebo ak sa budeš nakláňať na dokonalom asfalte, to si vyskúšaš aj sám, to bude dokonalé. Ale chcel som ti práve ukázať a demonstrovať to na rozmlátených cestách, lebo tam to bude. Povedzme si, nežijeme v Berne, tie cesty na Slovensku sú aké sú a to isté občas aj v Čechách. Pozerajú to pochopiteľne aj Češi. A chcel som ti to demonstrovať tam, kde tá 90% tá motorka bude, lebo tá motorka bude 90% behať okolo baráku, do práce a keď ucítiš tú univerzálnosť tej motorky, tak budeš sám z toho hotový. Ešte raz, vpredu upside downy, vzadu si to vieš nastaviť C-kľúčom, ktorý teraz neviem, či je pod sedadlom, alebo si ho kúpiť za 15 eur, každopádne. Nastavenie toho podvozku je fantastické. 99% ľudí nepríde na jeho limit a bude to úplne dostatočné, či si mladý, väčší a tak ďalej. Ja som ho najviac ocenil a bol som vlastne z tej motorky. Druhá vec, z ktorej som najviac odvarený hneď po motore, ktorý poznám, je ten podvozok. Lebo jazdím po rozmlatených cestách a vidíš, že nemám kombinézu, lebo totiž to na D-čku ešte dneska som už dal 100 km cez pole a tak ďalej. Každopádne jazdím po rozmlatených cestách, to filtruje tak nerovnosti, že fakt si aj v bavlnke. Nedostávaš kopance do zadku. Jasné, že keď pôjdeš na okruh, si to pritvrdíš, bude ti to dostatočne stačiť a keby to niekto, nejaké závodné týmy alebo niekto myslel vážne, tak si pochopiteľne vymení palice. Ale 99% ľuďom z vás a to bude dostatočné, ani keď dávam brzdy. Mimochodom, tu si beriem od Miša Jarabku, môjho kamaráta, týmto pozdravím jeho hlášku a jedným prstom tu zastavíš zemegulu, lebo tam máš radiálne brzdy, dvojkotúč, 310 kotúč a je to maximálne dostačujúce. Dvojpiestík, vzadu máš jednopiestík, za brzdy tam není čo. O to skorej, že ABS-o, to už náš kolega Sršen v Čechách, keď mal Vestroma, ocenil, že to ABS-o väčšinou na tých motorkách býva strašne priposrané. Tu si ho nemôžeš vypnúť ani nastaviť jak u D-čku v troch možnostiach alebo v úplnom vypnutí, ale to vôbec nevadí, lebo tuto to chceš na ceste, o to skôr je, že s týmto nebudeš jazdiť úplne pomaly. Tak účinnosť brzdného systému ABS je posunutá strašne ďaleko, čo maximálne všetci oceňujeme. Není to také priposraté a brzdí to fakt skvelo. Takže nemusí sa báť, že keď toto žihadielko rozbehne, že ho nezastavíš. Není o čom. Za brzdy tiež pecka. Čo k tomu ešte ďalej dodať? Máš tom fenomenálny quickshifter, ktorý si šerujú všetky tieto motorky, tieto 800-ky, na ktorom tiež už ho využívam 24 000 km, je pochopiteľne obojstranný. Normálne ideš, doporučujem ti to vo vyšší otáčke, no aj to môžeš držať a práskaš to hore, dole, z motorky ani necukne. Fenomenálny quickshifter. Nie na každej motorky je to dobre vyladené, tuto je to pecka. Späťačky Suzuki myslelo aj na strelcov, takže si ich pekne vie sklopiť, keď pôjdeš na dráhu. Čo sa týka aerodynamiky, tak skoro nič to nežere, fakt to nič nežere. Jediný problém, že trošku benzínu, ale fakt sa tomu nedá nič vytknúť. Ale čo sa týka toho plexi, tak napriek tomu, že sedím, tak to chytám niekde tu. Tá aerodynamika je tu strašne dobre zvládnutá. A teraz si všetci hovoria, no dobre, a kde sedíš? No v meste, kde ideš pomaly, takže tam to nehrá. Ale ako náhle pridávaš a asi na to sa ščupuješ, ťa to prirodzene s takou motorkou, si dáva sa do tej športovejšej pozície, tak úplne krásne to funguje. Nádherné. Viem si predstaviť, že by som si tam dal dymene, ale to už nehrá rolu. A čo sa týka displeju, to ti ukážem po ceste, ale mám jednu veľmi dobrú správu, ktorú chcem povedať hneď. Na rozdiel od Afrík a iných značiek, nechcem to menovať, kde zapneš, a všetci sme z toho trošku už nešťastní, že zapneš kľúčik a teraz čakáš, príde logo, 2 hodiny sa to načítava, ukáže ti tam nejaké pekné obrázky, potom napríklad pri Afrike potrebuješ vysokú školu, aby si to nastavil, keď to vypne zás a je to veľmi otravné. A nemôžeš naštartovať motorku. Tuto zapneš a vyskakuje iba logo Suzuki. Krásne, ten displej je fakt top. 5-palcový, krásne farby, senzor, ktorý ti ukážem, jak sa to mení. Ale už keď tam vyskočí S, už môžeš štartovať. Bez kecov. Toto sa mi strašne ľúbi.
skvelý motor, skvelý podvozok. Čo sa týka ešte kilky a geometrie, tá motorka miluje dlhé zákruty ťahle. Ak ich máš rád, tiež, ne, ja ich zbožňujem, tak ty keď ideš, vpredu je 120, vzadu je 180 a s tou váhou a s tou kývkou a s tým rázvorom to znamená len to, že tých dlhých ťahlík budeš piť kávu. Ale není to ani extrémne dlhé, ani krátke, jak tie motorky v tejto dobe vypadajú strašne také malé, také hračkárske, také detské. Je to presný kompromis medzi tými dlhými ťahlými a zároveň vlásenkami. Chápeš? Že není to úplne najľahšie na svete, aby to na tých vlásenkách bolo jak na bicykli? Fajn, aj keď ovládateľnosť je rozprávková. Príď si to vyskúšať. Ale zároveň pri tej Q-ke a pri tej 180-ke vzadu, v tých dlhých ťahlých je to maximálne stabilné. A zároveň ťa kontruje ešte trakčná kontrola, ktorú si vieš vypnúť. Teraz sleduj. Zapínam. Ukazuje sa mi jesko. Motorke, ešte stále mám čiernu obrazovku, ale ja už idem. Chápeš? Žiadne keci. Tak by som nazval túto motorku. Žiadne keci. Skvelý motor, skvelý výkon, skvelý podvozok, bezkonkurenčná cena. Design, z ktorého odpadne aj každý okolo, ktorý sa na to pozrie. A žiadne keci. Dobre, povedali sme si všetky technické veci. Ja ti tu ešte dopíšem niečo, čo som náhodou nespomenul a teraz, keď to strihám, tak to vidím. Nezabudni dať odber, príde aj na Vestroma najobjektívnejšia recenzia, ktorú si kedy v živote videl. O to skôr je, že nikto z tie nedal 17 krajín a to musel zaplatiť a tak ďalej. Takže bude to palba, nezabudni ísť na Instagram, Motobulhar a YouTube, dať odber, aby ti to neutieklo. Ale teraz, my motorkári, toto všetko je fajn. A teraz sa pozrieme na to, čo nás všetkých zaujíma. A to je čo? Jak to do prdele jazdí. A jazdí to skvelo. Poďme na to. Pozri. A už mám naštartované, už môžem ísť. Ale ľubí sa ti to, ne? No dobre, ideme. Prvé dojmy sú fantastické. Si zober, že nemám úplne, že nemám zlomené ruky, kolegu mám za sebou. A hneď som si musel prenastavovať mapy a trakčnú, aby som plný potenciál tej motorky vyskúšal, ale krásne tam mám nohy, krásne sa mi sedí, nie som na tom naležaný, že by som musel na tom ležať, čiže akože maximálna spokojnosť. Je to také strašne prirodzené a strašne dobre sa cítim na tej motorke. Jak nenormálne. Nenormálne je to stabilné. Za to môže tá 180-ká tá kývka, toto bude milovať dlhé ťahle zákruty. Vážne, ako to je krásny kompromis medzi rýchlymi vlásenkami a dlhými ťahlymi. Jak v steklej a nemá chorobu Vestromu, že by ti to opalovalo pravú nohu. Vôbec. Ty otočíš a to letí jak gulomet. Fakt, ako jediné, čo tam treba na tomto vymeniť, keďže to imituje Včko, tým zvukom je výfuk a ty blázen, budeš vyškerený veľmi non-stop. Ovládateľnosť, podvozok, motor, brutálne. A ten záťah, kamaráde zlatý, ja som na Vestrome teraz prešiel celé Bulharsko, mal som asi 400 kg a robil som s tým offroad, ten motor nemal absolútne problém a mal som skoro 400 kg, tak si zober tých hubeňov na tejto 205 kg motorke, keď otočíš pravou rukou, však sa posereš na tej motorke, fakt brutálne, toto chceme, Suzuki ty blázen, toto ti vyšlo. Bože, dali dozadu tú 180, tu sa strašne teším, lebo máš strašne širokú škálu na tej pneumatike, čiže je to veľká istota pri tom nakláňaní a pre ľudí, ktorí budú kolienkovať, to ovládanie je myšlienkovité. Myslí sa mi, že to není úplne totálne lahúčke, že by to bolo zase úplne vrtké a zároveň to není ťažké. Čiže je to presný kompromis medzi krásnymi dlhými ťahlými zákrutami a rýchlymi horskými vlásenkami. Ja mám viac času, toto zoberiem do Alp. V rakúskych Alp a sa zvlášť ti hovorím na konci videa pochopíš, keby bola jedna vec na tej motorke, ktorá sa bohužiaľ nedá tu vyriešiť, toto je moja ďalšia motorka. Úžasný stroj. Toto si musíš do Styxu prísť vyskúšať. Nenormálne, Styx Bratislava, poď si pre túto modrú krásku a to je proste, to je jak na bicykli. S výkonom
ktorý v spodnom a strednom pásme otáčiek robí radosť a robí radosť jak začiatočníkom, tak pokročili. To je, nepotrebuješ viac, toto je proste masaker. Tými brzdami jedným prstom absolútne bez problému. Taká tej zadnej pružine, ktorá väčšinou u týchto motoriek v tejto cenovke sú dosť slabé, alebo je to proste slabina tej motorky, tak tuto s tým nemám absolútne žiadny problém. Ten podvozok je tak dobre nastavený, nie je to ani meké, nie je to ani tvrdé, filtruje to krásne tieto cesty a pochopiteľne tá prdel sa dá pritvrdiť. Teraz som tu s kamarátom, ktorý testuje DEčko, vrcholovú verziu. A tým, že je vrcholová verzia, má plne nastaviteľný podvozok, jasné, ale môže si nastaviť trakčnú kontrolu, pochopiteľne ju aj úplne vypnúť, lebo toto je terénna motorka alebo adventure motorka a máš tam aj fenomenálny gravel mod. Ale o tom potom počkaj si na moju recenziu zo 17 krajín a viac než celoročného jazdenia. Potom máš nastavenie map, to máš aj tam, aj trakčnú kontrolu, ale už čo tam nemáš, je nastavenie ABS v troch bodoch plus kompletné vypnutie. To tu nemáš. Tu máš ABS-o na tvrdo, ale to popravde aj chceš. Prečo by si ho za prvé vypínal, to v prvom kole, a za druhé s týmto nikdy nepôjdeš do terénu a rozdiel medzi tými palivovými mapami a trakčnou kontrolou je proste obrovitánsky. Takže tu si môžeš nastaviť, ak vidíš, tu si dokonca môžeš tiež vypnúť trakčnú kontrolu, čiže na divočáka, toto je tvoja trakčná kontrola, a Ačko máš plne otvorený plyn, Bčko je keby pršalo a Cčko to je úplne pre posery. To, ja som to využil len raz na tej motorke, keď v Chorvátsku tak strašne lialo, že všetky auta sa šmýkali, nevedeli chodiť, a vďaka tomu mať tie jazdné režimy je fakt skvelá vec a je diametrálne odlišná, jakú máš. Není to tak, že máš jazdné režimy a vlastne nič to nerobí. Fakt je to diametrálne odlišné. Aj preto som tuto kamarádovi teraz ho šupol Ačko, nech si vyskúša plný potenciál tej motorky. Pozri sa, tie je isté dva motory, víťaz Alpenmaster, ale v podstate diametrálne úplne odlišné a presne dúfam, že takto to bude vypadať na budúci rok v mojej garáži, že tam bude môj žltý ikonický V-Strom a že tam bude 8R, ale to sa dozvieš až nakoniec, čo spôsobí, či tú motorku bude mať alebo nebude mať. Čo sa týka jazdných vlastností, čo sa týka dizajnu, tá motorka je úplne ešte masakrálna, akože uznajte sami, to je proste, bavíme sa to o tom istom motore, ale úplne inej dimenzii motorky. Fakt pecka. Čo sa týka toho štítku aerodynamického, je prekvapivé, jak dobre funguje. Aj keď si takto vyššie, ja mám 190 cm, aj to si musíš, 192, aj to si musíš zobrať, že mňa vôbec nebolia kolena, je to fakt prirodzené. Takže aj vy dlhší, poďte si to vyskúšať a hlavne skúšenejší, na vyblbnutie je to akože palba, fakt palba. Ak hľadaš motorku spoľahlivú, živú a ne žiadnu nudu, tak 8R je tvoja voľba. No a keď si to zaláhneš, tak to funguje úplne poctivo, krásne. A blbé, že tuto by skôr Včko sa mi hodilo. Na schvál som to zobral tam, kde 70% motorka bude. To znamená v mestách, v dedinách, na rozbitých cestách, ale pochopiteľne aj na okruhu. Vieš, lebo si zober jednu vec, že kebyže si mám vybrať na háča, už som to asi spomínal, alebo 8R, to znamená 8S alebo 8R, vždycky, ale vždycky si zoberiem R-ko. Vždycky, kvôli tomu dizajnu a kvôli tomu, že neviem, strašne pohodlne sa mi na tom sedí. Toto není také ortodoxné, že by ťa po 20 km boleli kolena. Práve to je na tomto krásne. S týmto na cestovanie predok asi ne, neže by sa to nedalo, dá sa. Ja som na Hornete 600 špeciálke a urobil za rok a pol 56 000, Bratislava, Benátky na šupu a podobné zverstva, ale není to na to úplne určené. Pre jedného, na výlety, aj istým dohor a tak ďalej, jasné, jednoznačne. Tuto vidím, že asi sa dá dokúpiť USBčko, čo doporučujem, lebo veľa z vás tu bude mať telefón, že sa to vie hneď nabíjať, alebo si to každý vyvedie cez baterku. Každopádne aj na rozbitých cestách, a prichádzam k podvozku, je ten podvozok perfektný. Tým, že nemáš nastavenie toho podvozku, to vôbec nevadí, lebo 99% ľuďom bude toto stačiť, a keby to niekto chcel vážne hrotiť,
tak si kúpi nové palice, nový podvozok. Ale myslím si, že takých bude na svete veľmi málo a väčšinou to budú závodné týmy, lebo ten motor má svoj potenciál. Každopádne aj na týchto krásnych slovenských hrboloch je to pohodlné. A práve to oddeluje ten obrovský univerzál od nejakého ortodoxného špeciálu. Ale keď otočíš týmto... To je krásne, kámo! Nádherné! Ten zvuk vážne není zlý, tým, že je ten výfuk malý, tak to počuješ hneď, ale keď ho zmeníš, tak to bude balada. Ja si myslím, že toto je dokonalá motorka, lebo prišla konečne éra, za čo som veľmi rád, že slovo univerzálnosť není to, že áno, môžeš s ním robiť to, môžeš s ním robiť hento, ale z každého máš nič, vieš, ale že fakt je to športové jak blázen. Ten motor ťa bude baviť aj o 10 rokov. Je to, má to nadčasový dizajn, takže aj o 10 rokov to bude krásna tá motorka. A ponúka strašne veľa technológií. Ponúka strašne veľa technológií. Úsporný ekonomický motor. Pochopiteľne úsporu závisíš ty, jak často budeš tam. Ale strašne pohodlné. Zatiaľ nemám čo tomu vytknúť. Á, možno jednu vec. Ešte si sa v Stixe v Bratislave na to nepreviezol a ešte to nemáš v garáži. Je to fakt palba. Čo som sa najviac bal je posed a uhol kolen, ale ani tuto sa nestrelíš do kolena. Tuto je to veľmi prirodzené. Ja mám celkovo problém, musel sa dosť nakolenovať. Mám problém s ľavým kolenom. Keď dlhšie jazdí športovo na ortodoxnejších motorkách a tuto sedíš úplne prirodzene. Môže mať jemne skrčené lakte, ísť vystretý, obdivovať krajinu a nielen krajinu. A úplná pohodička, jak vidíš. Môžem rozprávať. Nahrávam to tu, lebo s 8R-kou nemám šancu to nahrávať v tých rýchlostiach a v tom plnom otvorenom potenciáli, čo tá motorka ponúka. Ale viem si s tým predstaviť, ja síce patrím do klubu Ironbat, ale ja by som s tým robil aj 800 km za deň. Prisám, úplne že v pohode. Končí nám tabuľa, dedinky a to znamená len prdel. To znamená len prdel a tu ideme otočiť. Jedem! Nebude počuť, ale mám na tej motorke, ja neviem, jazdím na nej asi 2-3 hodiny, mám na nej asi 50 km nájazdený, ani ruky, ani prdel, ani chrbát, ani kolena, absolútne žiadna bolesť. Tá motorka je strašne hravá a strašne komfortná, celý deň sa s tým môžeš blbnúť v zákrutách, bez toho, aby si prišiel domov rozmlátený, tak ako pecka. Quickshifter ti ukazuje, že je zapnutý, stačí držať plyn a proste to tam kopať, pridávať hore, dole, je to upside down, máš to v cene a je fenomenálny. Aj pri týchto manéčných rýchlostiach ty vlastne necítiš, že by ti tá motorka kopla. Fakt ako pecka, len prehaduj to vo vyšších otáčkach, takto v meste to je naozaj. Je ten podvozok na tých rozbitých cestách. Ja sa nechcem opakovať, ale príď si to do Stixu vyskúšať, bo ako to žehli každú jamu, tieto naše nádherné slovenské upravené cesty. A ty kokos, ako išiel som s nejakým očakávaním, dostával som správy, že to je dobré, ale pochopiteľne lepšie raz vyskúšať, ak tisíckrát počuť. A akože fakt nemám tomu čo vyknúť. Ten podvozok, to žehli, s týmto si fakt viem predstaviť chodiť denne do práce, kde všetci budú hýkať, že ty vole, jaká krásna motorka. Behať s tým po meste, na okresky to večer zobrať, vyventilovať všetku zlosť, ktorú si nabral na poštách a na úradoch a tak ďalej. Lebo toto je medicína. Toto je psychická medicína.
Fak ako. Ale tá ovládateľnosť. Ja už sa musím rozlúčiť s kamarádom, lebo je trošku pomalý. A... ale to vôbec nevadí. Wow. Ale každopádne nemám na to úplne toľko času. Tá motorka ako veľké prekvapenie. Hovorím, má tu možnosť, ja by som to zobral na Stelvio, ja by som to zobral do aut, ja by som to testoval kľud aj rok. A keď bude mať tú možnosť a stane sa jedna vec, ktorú už tu opakujem tretíkrát, tak na budúci rok toto bude v mojej garáži, obujem to na nejaké lepidla, alebo naopak tam dám GTčka, dvojky, Endly. A ako toto je, tá motorka ponúka všetko, čo by si chcel, kamaráde, vážne. A oveľa viac, jej limity, aj podvozkové limity, dojdeš na ne, ale na okruh. Tie limity sú ďaleko ďalej, než sú tvoje schopnosti. Ak by som mal vyzvihnúť jednu vec okrem motoru, ktorý je fenomenálny, tak je to podvozok. A to je vlastne kombinácia toho, čo robí motorku buď dobrou, alebo totálnym šrotom. Osemerko, kámo, to si musíš vyskúšať. Tam stačí iba jemná dinancia a ten motor okamžite zabera spodné a stredné pásmo tačok je na Nobelovú cenu. Fakt, pecka. Tým, že mám tu možnosť preskakovať z tých motoriek z V-Stromu na 8R-ko, tak to mám strašne čerstvé. Zabudol som ti povedať, že 8R-ko, tak jak V-Strom, má full LED technológiu vpredu aj vzadu, to znamená smerovky, svetla, všetko. Máš tam ride-by-wire, to znamená elektronický plyn, ktorý je skvelý. Nemáš tam to šklbnutie, jak určite, ak si skúšal v minulosti na tých motorkách, je to fakt, že vyladené k dokonalosti, jak drvivá väčšina vecí na tej motorke. Ale z úprimnosťou ti chcem povedať, že s 8R-kou V-Strom si vlastne šeruje len ten motor a crossbalance, patentovanú technológiu, ktorá je v tom motore ako prvá v sérii, ktorá sa začala vyrábať a tam to vlastne končí. Tie motorky sú diametrálne odlišné, jak svetlou výškou pochopiteľne, podvozkom, zameraním, ale ten pocit plus ten podvozok, tá ergonomia, tá kivka, tá 180-ka vzadu, plus, že nemáš tie dodatočné možnosti nastavenia toho podvozku, však ale na čo? R7 má a je za cenovku 9000 niečo. Áno, tam máš nastaviteľný podvozok, v tom hraje prim, ale absolútne sa nechytá s 8R-kou, čo sa týka tej všestrannosti a pohodlnosti. Je to tam také ortodoxnejšie, ale ani krúťacím momentom a výkonom. Keďže toto má 82 koní a o 10 Nm väčší krúťak jak CP2 a to je poznať. Takže tým chcem povedať, že není to jak v minulosti, že boli tri motorky, všetky mali iný názov a bol tam len plast. Ne, tá motorka je fakt športová, fakt skvelá, má z toho fantastické jazdné pocity. Tá stabilnosť toho podvozku, aj v tých vyšších rýchlostiach, aj v tých zákrutách. Áno, mohol som ísť na pezinskú babu, ale hovorím, chcel som ti ukázať, kde bude 90% jazdí tá motorka, to znamená po našich cestách, ktoré nejsú úplne dobré. A zobral som to trošku do extrému, čo sa týka zlej cesty. A práve to je to, už som to asi spomínal, ale dáva na to dôraz, z toho podvozku som odvarený. Z toho motoru taktiež mám ho aj tu. A či, určite príde mi otázka do správy na Instagram, v kľude sa pýtaj, ak som niečo zabudol, ak by si niečo potreboval poradiť kedykoľvek, 24/7 o svácich, každopádne, či je tam iná mapa? Ne, nemyslím si to. Aj ten V-Strom letie sprostý. Ale je to oveľa viac umocnené, keďže si nižšie, máš tam 17, to neoklameš, je to strašne stabilné a vôbec mi nevadí nemožnosť nastavenia podvozku iba toho predpätia. Fakt je to nastavené brilantne a na tých rozmlátených cestách aj skokoch, aj kameňoch, aj neviem čom, to filtrovalo úplne dokonale. Nemám vyklepanú prdel, je to podľa mňa, tá motorka je fakt skvelá. Určite si to zaslúži tvoj čas a určite ti ju doporučujem si ju kúpiť. Fakt. A dáš mi za pravdu každé jedno slovo, ak si to prídeš osobne vyskúšať. Ak to len neokomentuješ, ale prídeš si to vyskúšať a o 4 roky záruky oplatí sa to zobrať aj na akontáciu. Ja ti garantujem, že budeš nadšený celú životnosť tej motorky a tým, že to je Japonec, tak to bude tá životnosť veľmi dlhá.
Jak si mohol vidieť, jazdí to fenomenálne a ten podvozok, jak sa správa na týchto našich krásnych cestách, tak to je niečo neskutočné. Príď si to vyskúšať. Teraz tie dve výtky, aby som len nehovoril chválu. Jak som ti hovoril na začiatku. V prvom kole na Ameriku a na Áziu, tak si predstavte obrovské trhy, pri ich majú ten model aj v žltej nádhernej verzii. V žltej farbe. Neskutočné. Ja keď som videl tú motorku príklad v tej žltej, ja milujem žltu, hádaj asi prečo. Každopádne, tá motorka fakt tomuto modelu, tá žltá, to je víno. To teraz ti môžem ukázať fotografie, jak vypadá tá žltá. A keby tá žltá bola, to je ďalšia motorka, a teraz to hovorím úplne od srdca, celú dobu, každé jedno slovo, a za tým si stojím, tá motorka by bola ďalšia v mojej garáži. Keď tá modrá je krásna, tá čierna, šedá, všetko fajn, všetko super, ale tá žltá je. Takže tebe hovorím, teraz Suzuki, vybav to, píš to, Európa chce žltú, Vestrom je žltý, ikonický, Champion Yellow, number 2 sa volá tá farba, a teraz ty nám žltú nedáš, si pozrite nádherné fotografie, prečo celá Amerika a Ázia to má a Európa to nemá. To je veľká výtka. Veľká výtka. Všetci sme nešťastní. Suzuki, rob s tým niečo. My motorkári s tým nerobíme nič, ale ty píš do Japonska. Google Translator a napíš tam, my chceme žltú. 2025. Dávaj. Rob niečo. To je presne ďalšia vec, ktorú som povedal pánovi kuchárovi, ktorého nájdeš v Styxe, ktorý sa stará o tú veľkolepú predajnú, kde majú aj top servis, kde sa mi starajú o motorku, práve preto 0 chyb za 24 000 km a zároveň tam si môžeš vyskúšať aj iné motorky, tak tomu som tiež povedal, že keby prišla v budúcnosti tá žltá, tak sedíme za jedným stolom, lebo tá motorka je fakt fenomenálna. Nerobím si srandu. Všetko hovorím od srdca, není tu nič, že by som s niekým bol dohodnutý. Holé hovno. A holé hovno by nepovedal ten, ktorý by bol s niekým o niečom dohodnutý. To je rozdiel u Bulhara. Tá motorka je skvelá. Motor, podvozok, komfort za tým, príď si to vyskúšať. Mal si sen mať športovú motorku alebo superšporta v úvodzovkách? 8R-ko je dokonalá motorka. Dávam ti na to podpis Motobulhara. A tá jedna výtka, tá druhá výtka, takže prvá je farba. A tá jedna výtka, ktorú som hovoril, tá druhá, je tá, že ju ešte nemáš v garáži. Tá motorka nemá jednu chybu. Iba jednu, že si ju ešte nevyskúšal. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nezabudni dať odber na YouTube a na Instagrame Motobulhar, keď sa ti páčia takéto objektívne videá. No a ja a tento nádherný stroj popojedem. We'll be right back.